Ďakujem. Vážení priatelia kresleného humoru, milé dámy, vážení páni, milý náš zbor spevácky, dovolte mi, aby som takto oficiálne otvoril 15. ročník tejto súťaže. Táto súťaž sa stala do istej miery už takou tradičným podujatím v rámci Dní mesta Brezna. Už niekoľko rokov v tomto termíne sem autori posielajú svoje práce, porota ich vyhodnotí. A my všetci máme možnosť sa pozrieť, vyhodnotiť tiež a zasmiať sa na týchto vydarených prácach. Hovorí sa, že humor je tým korením života, tak ja všetkým želám, aby vám to takto korenilo, a aby to bolo také korenisté ešte veľa ročníkov. Dovolte mi ale pri tejto príležitosti, keďže je to taký polookrúhle ročník, výročie, poďakovať organizátorom tohto podujatia. Je tu pán Hrablaj niekde, tu vzadu niekde som ho videl, pán Rakita, pán Zivčák. Všetkým vám veľmi pekne ďakujem, že venujete tejto súťaži svoj čas. Nemálo aj prostriedkov, svoj elán, lebo myslím si, že každé také podujatie musí mať niekoho, ktorý to zastreší, ktorý to zorganizuje. A vy traja to už 15 rokov spolu ťaháte. Ja vám želám, aby vám to vydržalo minimálne ďalších 15 rokov. Potom isto chodia sem aj mladí humoristi, ktorí sem posielajú práce. Možno práve tí preberú po vás tú štafetu, aby táto súťaž mala ešte mnoho vydarených ročníkov. Ďakujem. Tak ten strom.
vás, kde je tu Brezno? Ja neviem, stratil som sa. Idem domov, ja som cestovateľ. Tu? Ďakujem, ale... Ďakujem. Ale neviem, či je to Brezno. Tam vydáme kríky. Trávu tu majú peknú. A tam nie. A to náhodou nie je Brezno? Trošku ďalej. Ale tu na... Aha, takže ich na juh, na to áno. Nie je to úplne jasné. No, jasné mi to úplne je, ale... No, tak teda, tak sa posnažím. Tak, áno. Prosím ťa, hľadám také jedno slobodné kráľovské mesto, také veľmi pekné mesto, ako sa volá... Brezno sa volá. Ako si povedal ten názov? Brezno. Ja aj ten Zapadákov. Práve sa ide, vieš, ale by som sa to veľmi nevrátil. Zapadákov. Počúvaj, je to moje rodné mesto a nemám rád ľudí, čo ma chydajú. Takže dávaj si pozor na reči, lebo... Počúvaj, ty máš nejaký problém tu s tým, nie? No však veď v tom Brezne nežije nikto. A ten kostol a tá zvonica. Tá ušarpaná zvonica z Rucady kostol. Nebudeš rozprávať na moje rodné mesto. No, tak tu spolu kamaráti nebudeme. Lebo ťa naberem na túto lyžičku. Lyžičku zahoď, dáš meč a budeme bojovať. Budem pod tvojou. Si pripravený? Môžeme. Uvidíme, ty určite zmeníš názor. Dobrý, voľaký, dobrý. Ja si s ním poradím. To máš tak, keď sa do takého cestovateľa ako ja púšťaš. Dobrý. Tu ideš na mňa s tým špárátkom? Vidíme. No poď, až je špárátko. Toto mi ani nebude treba. Na teba. Len si tu svoju sekeru. Si pripravený? Štít máš kde? Štít mi nie treba na teba. Poď. Tak čo je to Brezno? Slobodné kráľovské krásne mesto. Povedz za to! Staň a vypadni z této! Tam sú dvere. Tak ja už idem. Vyzni. Dámy a páni, predstavil sa vám zlomok šermianskej skupiny Berezín. Ďakujeme. Keďže témou tohtoročnej súťaže o bomburovú šabľu je cestovanie, tak na dopravných prostriedkoch symbolicky prichádza organizačný výbor v zložení Dano Rakita, Peter Zivčák, Ferdinand Hrablaj a výtvarník Ľubo Lenďa.
Ďakujem organizačnému výboru. Začne to s vládou. Poprosím vás ešte raz o potles. Vážené dámy, vážení páni, milí mladí priatelia, vážení hostia. V mene organizátorov tohto podujatia mesta Brezna, Mestského kultúrneho strediska v spolupráci s firmou HLP Grafik SRO a týždenníkom Horehronie vás srdečne vítam na slávnostnom vyhodnotení jubilejného 15. ročníka medzinárodnej súťaže kresleného humoru a satíry o Bomburovu šabru a vernisáži výstavy najúspešnejších prác. Zvlášť srdečne vítam poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, poslancov Banskobystrického samosprávneho kraja a mestského zastupiteľstva, primátora mesta Brezna, inžiniera Jaroslava Demiana a ďalších vzácnych hostí dní mesta Brezna a tiež účastníkov súťaže a vás všetkých prítomných. Témou súťaže, ako som už spomínala, je cestovanie. Keďže prechod slovenskej koruny na euro vytvoril dobré podmienky na cestovanie, najmä do exotických krajín, organizátori zvolili v tomto ročníku práve túto tému. Ďalším motívom je, že možností cestovať je viac ako dosť, lebo aj voľný pohyb medzi členskými štátmi patrí k základným cieľom Európskej únie. Do tohto ročníka súťaže prišlo celkom 328 kresieb od 178 autorov z Českej republiky, Grécka, Kanady, Maďarska, Nemecka, Poľska, Srbska a Slovenska. V kategórii do 15 rokov 141 autorov zaslalo 142 prác a v kategórii na 15 rokov 37 kresliarov 182 kresieb. Myslím si, že si to zaslúži potles. Podľa vyjadrenia potrebných slovenských karikaturistov je Bomburova šabľa jedinou súťažou na Slovensku, kde sa súťaží aj v detskej kategórii. Odborná porota 15. ročníka súťaže o Bomburovu šabľu rozhodla nasledovne. Kým vás oboznámim s laureátmi cien a víťazmi, poprosím pána primátora mesta Brezna, inžiniera Jaroslava Demiana, člena odbornej poroty karikaturistu Petra Zubčáka, predsedu poroty a manažéra súťaže Daniela Raticu o odovzdanie diplomov a cien najúspešnejším autorom. Sponzori magister Jaroslav Šurina, riaditeľ cestovnej kancelárie Polmex, venoval víťazovi 5-dňový zájazd do Paríža. Ľubomír Motička, šéfredaktor časopisu Cestovateľ, venoval celoročné predplatné jeho časopisu. A inžinier Aleš Bílek, riaditeľ Čiernohronskej železnice, venoval celoročné voľné cestovné lístky na jazdu s železničkou pre celú rodinu. Menovaní páni sa ospravedlní a preto ich sponzorské ceny odovzdajú víťazom organizátori. Lístok pre 2 osoby na výletnú plavbu Bratislava odovzdá vedúca cestovnej agentúry Kono, inžinierka Anna Vozgová. Kategória do 15 rokov. Tretiu cenu získava Valentín Harčár, Cirkevná základná umelecká škola svätého Mikuláša Prešov, 12 rokov, názov práce Stopom na dovolenku. Druhá cena, Juraj Štulreiter, základná škola s materskou školou Karola Rakoša Brezno, Pionierska 4, 14 rokov, názov práce Chcem cestovať na Paralympiádu. Ceny doručíme samozrejme. A prvú cenu získava Mário Koper, Gymnázium Jána Chalupu Brezno, 15 rokov, názov práce
lístok na jazdu čiernohorskou železničkou, hračku, a to sú pre nich ceny. V kategórii do 15 rokov čestné uznanie získava Mária Michaela Baboľová, Gymnázium Jana Chalúbku Brezno, 14 rokov, názov práce, cestovný výzkum. Karola Rakoša Brezno, Pionierska 4, 14 rokov, kolekcia prác. Ďalej Anna Kolegová, Základná umelecká škola Brezno, 14 rokov, názov práce Doprava hore nohami. Leonora Súdiová, Základná škola Jána Kolára Selenča, Srbsko, 15 rokov, názov práce bez názvu. Už len vierovali práce prišli internetom. To sú speváci dobre vedia do Selenča, to je ten, čo je dirigent, tak jeho dcera, Súdiová. A posledným, kto v tejto kategórii získava čestný diplom, je Muči Vanda, Andrej Bernadet, Slovenské gymnázium, Základná škola, Materská škola a kolégium, Békeščaba, Maďarsko, 13 rokov. Výhercom srdečne gratulujem. Výhercovia týchto čestných uznaní vyhrávajú diplom a voľný lístok pre rodinu na jazdu čiernohronskou železničkou. A teraz nasleduje kategória nad 15 rokov. Tretiu cenu získava Štefan Bíš, Stráž pod Ralskem, Česká republika, kreslič humoru, 47 rokov, názov práce bez názvu. Vyhrať túto súťaž. A tému internet spája svet, tak už zase pošleme poštovať internetom. Druhú cenu získava magister František Vojničan Hlohovec, štátny zamestnanec, 50 rokov, názov práce bez názvu. Za druhú cenu výherca získava diplom, lístok na výletnú plavbu Bratislava-Viedeň, Bratislava pre 2 osoby a 65 eur. Venuje pani Puzgová veľmi peknú cenu Bratislava-Viedeň, Bratislava. Ešte vám poviem, čo dostáva výherca tretej ceny z Českej republiky. Diplom, celoročné predplatné časopisu Cestovateľ, voľný cestovný lístok na jazdu čiernohronskou železničkou, 35 eur. Bol to ten pán Štefan Bíš, Stráž pod Ralskem. No a prvú cenu získava Andrej Mišánek, Poprad, dôchodca, 65 rokov, názov práce Strašiak. Musím dále povedať, že radi, že prišiel pán z Popradu, to je výkaz, to nám často posiela kresby a je veľmi dobrý odborný na túto techniku kresliarsku. A za to mu udelujem 100 eur. Ešte pridávam, že výherca získava
dostáva diplom a spomínaný poukaz na 5-dňový zájazd do Paríža. Ježišmária, hlavná cena! Toto je hlavná cena výhra do Paríža, ktorú venoval Jaroslav Šurina, ktorý je riaditeľ cestovnej kancelárii v Banskej Bystrici. Tak ako je to hodné uzavřené na hlavne. Všetkým výhercom ešte raz srdečne gratulujeme. Čestné uznania v kategórii nad 15 rokov získava Ľubomír Kotrha, Trenčín, výtvarník 60 rokov, názov práce bez názvu. Pani Darina Kličková, Košice, výtvarníčka, názov práce A zas do sveta. Ospravedlnila sa mailom. A posledné čestné uznanie získava Vladomach, Palárikovo, karikaturista, básnik a prozaik, 56 rokov, názov práce Vy ste tu. Okrem diplomu títo výhercovia získavajú celoročné predplatné časopisu Cestovateľ a voľný lístok na jazdu čiernohronskou železničkou. Na záver tohto podujatia treba poďakovať organizátorom jubilejnej bomburovej šable, realizátorovi výstavy Art Atelier reklamy a tlače Milan Petrla, HLP Grafik SRO za propagačné práce, sponzorom cestovnej kancelárii Kojmex Banská Bystrica, cestovnej agentúre Kono Brezno, Čiernohronskej železnici, redakcii časopisu Cestovateľ a bakalárovi Jánovi Račákovi. Speváckému zboru mesta Brezna pod dirigentskou taktovkou doktorky Zuzany Giertlovej, skupine historického šermu Berezun, motorkárom a ďalším účinkujúcim ďakujeme za vystúpenie a vám všetkým za účasť na tomto podujatí. Výstava najúspešnejších prác 15. ročníka súťaže o bomburovú šabľu na tému cestovanie potrvá do 30. júna. Teraz vás všetkých srdečne pozývam na prehliadku výstavy a prajem vám príjemný umelecký zážitok.
Teraz to môžeme pozrieť. Cez toho aj vydačovali. A ja nám boli si na to pracovali. Ešte mňa zachytíte.